Ja by som teraz poprosil ešte kolegyňu Mariu Babimčákovú, aby predstavila členov hodnotiacej komisie a potom sa už začne samotné hodnotenie a verejné prezentácie. Ďakujem, David, za slovo. Takže ja by som teraz predstavila jednotlivých členov hodnotiacej komisie. Takže predsedom hodnotiacej komisie je pán profesor Jozef Ristvej, prorektor Žilinskej univerzite v Žiline. Ďalším členom hodnotiacej komisie je pani doktorka Michaela Porchnelová z Matematického ústavu Katolíše Univerzitet Loren. Ďalším členom hodnotiacej komisie je pán docent Branislav Peťko z Centrumu aplikovaného výskumu Univerzity veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach. Ďalším členom hodnotiacej komisie, respektíve členkou, je pani docentka Andrea Ševčovičová z katedry genetiky Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Ďalej tu máme pána docenta Mareka Kukučku z Výskumného ústavu jadrovej energetiky AS Trnava. Pozdravujeme aj pani doktorku Kristínu Vičíkovú z Českého centra pre fenogenomiku Ústavu molekulárnej genetiky Akadémie vied Českej republiky. Je tu s nami taktiež aj pán docent Michal Galamboš z katedry jadrovej chémie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Pozdravujeme aj pána doktora Mariana Babinčáka z katedry bunkovej biológie Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Podobne je tu pani doktorka Michaela Drnhoferová z katedry antropológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Pozdravujem aj pána doktora Ondreja Kováča z katedry technológií v elektronike fakulty elektrotechniky a informatiky Technickej univerzity v Košiciach. Je tu aj pán docent Patrik Grznár z katedry priemyselného inžinierstva Strojníckej fakulty Žilinskej univerzity v Žiline. Ďalej pani doktorka Michaela Janušíková z Univerzitného vedeckého parku Žilinskej univerzity v Žiline. Pozdravujem podobne aj pani inžinierku Martinu Žemberovú, manažérku pre externé záležitosti Roše Slovensko, pán docent Jan Vachálek z Ústavu automatizácie, merania a aplikovanej informatiky Strojníckej fakulty Slovenskej technologickej univerzity v Bratislave. Ďalej je tu pán doktor Maroš Lacinák z Univerzitného vedeckého parku Žilinskej univerzity v Žiline, pán doktor Michal Zajaček z Centra teoretickej fyziky Poľskej akadémie vied. A ako poslednú, ale v neposlednom rade, pani Martu Šoltésovú Prnovú z Centra experimentálnej medicíny Slovenskej akadémie vied a fakulty informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity. Ďakujem, David. Ďakujem veľmi pekne a už je čas začať s prezentáciami súťažných projektov víťazmi krajských kôl Festivalu vedy a techniky AMAVED. Takže členovia hodnotiacej komisie, kolegyňa Majka vás začne postupne priraďovať na hodnotenie projektov a v tomto meetingu budú prebiehať verejné prezentácie. A ja by som poprosil prvú prezentujúcu v tomto bloku v kategórii chémia, Zuzanu Gajdošovú. Zuzana, počujeme sa? Áno, dobrý deň. Dobrý deň, Zuzana. Výborne, tak nech sa páči, môžete si zapnúť kameru, zdieľanie obrazovky a pripraviť sa na prezentáciu. Ja len medzi tým, kým to naštartujete, pripomeniem, že na Facebooku AMAVETu Asociácie pre mládež, vedu a techniku beží hlasovanie, jeho najlepší vedecký projekt. Vidím, že už bolo niekoľko hlasov zaslaných, presne 11 a prezentácie ešte nezačali, takže verím, že budete ďalej aj v priebehu celého dňa hlasovať. A Zuzana, ako sa vám to podarilo? Máme? Nejde mi zdieľanie obrazovky. Tak ja vám to povolím a potom vám to pôjde. Ďakujem. Tak, nech sa páči, môžete začať prezentovať. Už by vám mala nabehnúť tá možnosť. Áno. Už to nabieha, vidíme prezentáciu. Nech sa páči.
Dobrý deň, moje meno je Zuzana Gajdošová a rada by som vám predstavila svoj projekt s názvom Štúdium rekombinantného pavúčieho proteínu. Už od nepamäti ľudia poznali pozitívne vlastnosti pavúčieho hodvábu. Vojaci ho používali pri obväzovaní rán a rybári pri chytaní rýb. No chovanie pavúkov za účelom získania pavúčich vlakien je náročné, pretože pavúci sú kanibali. Vedcom sa však podarilo vyprodukovať rekombinantný pavúči proteín EAD4C16 baktériou E. coli. Cieľom našej práce je porovnanie dvoch prístupov práce s týmto proteínom a následne meranie kinetiky takto získaných vzoriek. Následne takto získané hodnoty zaznamenávame do grafov a porovnávame, prečo sa v jednotlivých fázach grafy líšia. Štruktúra pavúčieho hodvábu. Pavúčie vlákno patrí medzi biopolyméry. Základnou zložkou sú spidroiny, teda bielkoviny, konkrétne MASP1 a MASP2, ktoré sú tvorené opakovaniami alaninových a glicinových zvyškov. Väčšina pavúčich proteínov tvorí štruktúru beta skladaného listu. Mechanické vlastnosti pavúčieho vlákna. Pavúčie vlákna majú schopnosť predĺženia až o 500%, nevysychajú, nerozkladajú sa a na ich pretrhnutie je potrebná veľká sila 0,02 až 1,7 kilodaltona. Pavúčie hodváby tvoria rôzne modifikácie a zároveň rozoznáme rôzne druhy pavúčich hodvábov. Napríklad na obrázku môžete vidieť cylindrický hodváb, acinoformný hodváb a podobne. Rekombinantný pavúči proteín EAD4C16 a jeho štruktúra. Proteín EAD4C16 je inžiniersky pripravený pavúči proteín, ktorý je založený na sekvencii prírodného pavúčieho proteínu z pavúka Aranea diadematá. Rekombinantný pavúči proteín je tvorený zo 16-krát sa opakujúceho C modulu, ktorý má sekvenciu aminokyselín. Vidíme tam na obrázku, že proteín EAD4C16 má 16-krát sa opakujúci C modul. To znamená, že práve v jeho štruktúre máme 16 tých C modulov a 16-krát sa opakujúcu tú sekvenciu aminokyselín. Metodika. Na rozpustenie proteínu sme použili silné denaturačné činidlo guanidium tiokianát a proteín sme rozpúšťali za stáleho miešania pri teplote 37 stupňov 60 minút. Keďže sme pracovali s čerstvo purifikovanou vzorkou, museli sme si overiť čistotu nášho proteínu a na to sme použili metódu SDS-PAGE, čo je polyakrylamidová gelová elektroforéza. A následne sme takto získané gely zafarbili striebrom. Na obrázku číslo 6 môžeme vidieť, že najvyššia koncentrácia sa nachádza, teda najväčšie pasy sa nachádzajú práve okolo tých 70 až 75 kilodaltonov. Tým sme dokázali, že máme v našej vzorke najvyššiu koncentráciu práve už spomínaného proteínu EAD4C16. Tie menej zreteľné pasy znamenajú, že v našej vzorke sú prítomné nejaké znečistenia, napríklad proteíny EAD4C16, čiže s nižšou molekulovou hmotnosťou, alebo nečistoty, ktoré sa tam dostali z bakteriálnych tiel. Na štúdium kinetiky je nevyhnutná monomerná forma proteínu a tu sme dosiahli tým, že sme vzorku pod dialýze ultracentrifugovali. Kinetika sa vyznačuje tvorbou amyloidných štruktúr proteínu EAD4C16 a tá je vyvolaná prídavkom draselnej fosfatovej soli KPI. Tvorba fibril je zvyčajne ukončená po 48 hodinách. Prvý prístup. Pri prvom prístupe sme vzorku najprv dializovali. Postupovali sme následovne. Pripravili sme si pufor, čo je 10 mikromolárny 3HCl. Následne sme si pripravili dializačné membrány s veľkosťou porov 12 až 14 kilodaltonov a do týchto membrán sme napipetovali náš rozpustený proteín. Dialýza prebiehala za stáleho miešania 24 hodín, počas ktorých sme trikrát menili pufor. Následne sme túto vzorku podrobili ultracentrifuge. Predpokladali sme, že vplyvom vysokých otáčok a ostredivej sily dôjde k oddeleniu agregátu od monomernej formy. To sa prejavilo tým, že na dne skúmavky sme videli usadený pelet. Monomerná forma proteínu sa nachádza v roztoku nad peletom, teda konkrétne v supernatante. Zmerali sme koncentráciu supernatantu a zistili sme, že sa koncentrácia znížila práve kvôli tomu, že sa agregáty usadili na dno skúmavky. A práve tento supernatant sme použili následne na meranie kinetiky. Druhý prístup. Stĺpcová chromatografia.
Predpokladali sme, že prechodom proteínu cez kolónu sa odseparujú menšie monomerné formy proteínu od väčších agregátov. Použili sme 5 ml chromatografickú kolónu z FADEX a následne sme vzorku chromatografovali 10 mikromolárnym pufrom. Zbierali sme 10 frakcií do Eppendorfových mikroskúmaviek a vzorku s najvyššou koncentráciou sme použili na meranie kinetiky. Tu môžeme na tomto obrázku vidieť proces stupcovej chromatografie. Výsledky experimentu. Zistili sme, že obok prípadoch dojde k zbaleniu proteínu EAD4C16. No priebeh sa líši najmä v elongačnej fáze, pretože pri ultracentrifuge došlo k lepšiemu oddeleniu agregátu od monomernej formy proteínu, A preto prebieha kinetika známym nukleáčnym spôsobom, čomu svedčí sigmodiálna krivka v grafe. No pri chromatografii sa agregáty neodseparovali dostatočne a tie v roztoku pôsobia ako nukleáčne jadra a celý priebeh reakcie urýchľujú. Využite v praxi. Spomínaný proteín EAD4C16 je výnimočný svojimi vlastnosťami. V praktickom živote môže byť použiteľný pri výrobe rôznych materiálov, textílí, lán a podobne. V medicíne napríklad pri opravu porušených tkaní, napríklad pri infarkte, pretože dokáže viesť elektrický vzruch. A tiež napríklad tým, že vytvára rôzne modifikácie, môže byť použitý v medicíne napríklad na prenos liečiv, lebo vytvára napríklad hydrogely. Ale musíme detailne pochopiť metodiku, a aby sme dokázali vytvárať materiály s čo najlepšími vlastnosťami. Záver. Zistili sme, že v oboch prípadoch dôjde k samozbaleniu proteínu EAD4C16, no zbaľovanie prebieha v troch fázach. Prvá, lag fáza, je sprevádzaná nízkym signálom turbidity, pretože fibrily sa ešte netvoria. Keď sa monomery začínajú spájať do nukleáčneho jadra, prejaví sa to s narastom signálu na meranom spektre, to sa nazýva elongačná fáza. Potom nasleduje finálna fáza, kedy sa už fibrily netvoria, proces tvorby fibril je ukončený, to je v oboch prípadoch po 48 hodinách. A tedy to zistíme tým, že hodnota turbidity dosiahne istú hodnotu na Y-ovej osi. Veríme, že tieto poznatky pomôžu budúcim vedátorom pri práci s daným proteínom. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu. Nech sa páči, ak máte nejaké otázky, vy prítomní v meetingu, prípadne diváci, ktorí nás sledujete na slajdu, môžete nám ich zaslať. Otázky sa dajú poslať buď priamo cez stránku festivalvedy.sk/live, pod našim streamom je aj okno na posielanie otázok, prípadne na službe slajdu hashtag AmaVed. Takže Zuzane, máte niečo k jej projektu alebo ste zvedaví, môžete sa kľudne opýtať, poslať otázku. Ja by som ešte krátko, kým nám prídu otázky, poprosil všetkých aj súťažiacich, aj hodnotiacu komisiu, aby ste vstúpili do miestnosti, na ktoré vám prišla pozvánka na samotné hodnotenie. Kolegyňa Majka Babinčáková vám posielala pozvánku a v Zoome vám priamo vybehne takéto okno, ja vám ho dám aj zdieľať, aby ste ho videli. Je to takéto upozornenie, kedy ste boli prizvaní do miestnosti, takže treba odkliknúť v podstate to modré tlačidlo join alebo vstúpiť. A poprosím všetkých súťažiacich aj komisiu, aby ste tak spravili, pretože potom nám sledujete v podstate verejný stream a ubieha nám čas na hodnotenie. Ak máte nejaký technický problém, máte k dispozícii v maili aj link na chat, kolegovia sú pripravení vám potom pomôcť. Takže ak niečo treba, prosím, napíšte im na tento link do chatu. A ja sa ešte predtým pozriem, kto nám nevstúpil do miestnosti, aby som vás prípadne upozornil. Takže pán docent Peťko a Julia Štupáková, prosím, odkliknite túto možnosť vstúpiť do miestnosti, boli ste prizvaní, poprosím aj Kristínu Vičíkovú, poprosím pani Dornhoferovú a pána Galamboša tiež, aby ste
odklikli túto možnosť vstúpiť na hodnotenie. Zároveň aj pani Zerovu, tiež vám bola poslaná pozvánka. Nech sa páči, ak máte ešte nejakú otázku k tejto technickej časti, môžete. Alebo k projektom, kľudne aj vy účastníci, súťažiaci, môžete zodvihnúť ruku a spýtať sa niečo. Dobrý deň, môžem sa opýtať, ja žiaľ nevidím pozvánku do toho breakout roomu, tak neviem, že či som to niekde prepásla, ale momentálne ju nemám na obrazovke, tak neviem, že či mi môže byť ešte raz odoslaná. Som na tom rovnako, od začiatku to sledujem a žiadna pozvánka neprišla. Napísala som komentár aj do četu. Momentík, prosím, ďakujem za spätnú väzbu. Kolegyňa Majka, prosím ťa, počuješ nás? Áno, počujem. Vieme tú pozvánku nejako poslať ešte raz alebo nejak sa k nej dostať? Rozmýšľam, že ako to vidia oni v spodnej časti obrazovky, ak tam máte také, že more. Breakout. No, tak tam to dáte. To vidím. Super, ja už mám, ďakujem. Ak kliknete alebo na to breakout rooms alebo more, tak bude tam, že join. Hlasím sa aj ja, Peťko. Ja som sa tiež klikol na breakout room a videl som len seba a stratil som zvuk. Tak som sa vrátil na túto stránku. Dobre, tak asi sa k vám nepriradil žiaden teda... Teda Julka Štupáková, ktorá mala byť, neviem, či Julka nás počuje. Áno. Nie. To prvé kolo bude asi trošku tak náročnejšie, si vyskúšame. Áno, áno. Ale už vidím, že sa pripájajú, takže už sa to, áno. Už sa tie miestnosti naplňajú. Takže asi Julka Štupáková nie je možno tu, alebo nás nepočuje, alebo možno tiež nevie sa prihlásiť. Tak vás zatiaľ ťa, Braňo, pošlem do inej miestnosti. Dobre, k inému projektu. No, skúsme. Dobre, mám pozvanie na projekt 32. Mám snáď spojiť? Áno, a ich som už poslala, takže mali by sa tam pripojiť. Dobre, tak skúsme pokračovať ďalej. Ďakujem. Medzi tým sledujem slajdu. Na Zuzanu neprišla ďalšia otázka. Prípadne, ak máte ešte účastníci niečo, môžete sa prihlásiť. Prípadne, Zuzana, ak by došla otázka neskôr, budete pripojená počas toho prvého boku celý čas? Áno, áno. Super, super. Dobre, ďakujem pekne. Takže ďakujeme ja. Ďalej, nech sa páči, i pozývam na prezentáciu Roberta Miškecha. Robert, počujeme sa. Dobrý deň. Zdravím, výborne zvuk, aj obraz funguje, zdieľanie, tak nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Robert Miškech, som žiakom prvého ročníka na Strednej priemyselnej škole v Dubnici nad Váhom a navštevujem odbor elektrotechnika. Chcel by som vám predstaviť svoj projekt robot vyrobený pomocou 3D tlačiarne. Je to robotická ruka, ktorú som si navrhol, vytlačil, zostrojil a následne naprogramoval. Takto som si nakreslil jednu zo súčiastok. Začal som tým, že som si v 2D priestore naznačil priemer kruhu, ktorý som potreboval, potom som si kruh potiahol do 3D a navrhol a natvaroval tak, ako som potreboval. Dorobil som si detaily, ako napríklad diery pre skrutky a matice a rôzne výrazy kvôli motorom. Následne vložil kad súbory motorov. Pre ukážku, takto vyzerá hotová súčiastka s motormi a potrebnými dierami vyrenderovaná v 4K kvalite. Takýmto istým postupom boli vyrobené všetky súčiastky použité na ruke. Tým, že mám k dispozícii 3D tlačiareň, rozhodol som sa robotickú ruku vyrobiť pomocou nej. Medzi hlavné výhody 3D tlače patrí to, že mi umožnila jednoducho vyrobiť súčiastky, ktoré by boli inak na výrobu veľmi zložité a nákladné. Pre zaujímavosť, len samotná tlač súčiastok vyrobených na 3D tlačiarni trvala okolo 45 hodín. Na tlač som použil 3D tlačiareň Prusa E3 Mark 3S. Nie všetky súčiastky boli hneď na prvý pokus, ako napríklad toto rameno, pri ktorom som po vytlačení zistil, že jeho tvar zapríčinoval nedostatočnú nosnosť motorov a tým pádom to rameno nebolo použiteľné a musel som ho prekresliť a potom už to bolo funkčné.
Keď som mal všetky súčiastky vytlačené, mohol som sa pustiť do samotnej montáže. Začal som tým, že som si na všetkých vytlačených súčiastkach odstránil podporný materiál. Následne som si pripravil montážny materiál, ako napríklad skrutky, a potom už ostávalo iba pripraviť krokové motory a servá, zdroje ovládacie jednotky motorov a ložiska. Začal som tým, že som si dal dokopy všetky časti ruky. Keď som mal ruku zloženú, zapojil som všetky káble do ovládacej jednotky a následne do Arduina. Nakoniec som vyriešil vedenie káblov. Celým hnacím motorom, a teda riadiaca jednotka celej robotickej ruky je Arduino Mega, naprogramované v programovacom jazyku Wiring. Aktuálne viem robotickú ruku ovládať viacerými spôsobmi. Buď manuálne cez dotykové plôžky pripojené k Arduinu, alebo cez Bluetooth modul a aplikáciu, ktorú som si vytvoril pre účel spúšťania pohybu robotickej ruky. Robota vieme taktiež spúšťať pomocou senzorov, ako napríklad na tejto fotke. Môžeme vidieť, je zapojený laser a senzor snímajúci laser. V prípade, keď sa laser preruší, spustí sa program ruky, ktorý vykoná istú funkciu, ktorá je aktuálne naprogramovaná. To je automatizácia tej robotickej ruky, ale tento laser sa dá využiť aj inak, konkrétne v tomto prípade na bezpečnosť, pokiaľ máme nejaké chránené pracovisko, alebo sa pracuje, respektíve ruka spracuje s nejakým nebezpečným materiálom, respektíve s nebezpečným nástrojom, ako napríklad spajkovačka, že hrozí nebezpečenstvo popálenia. A keď sa laser preruší, tak sa spustí núdzový program a tým pádom ruka zastaví a prestane sa vykonávať tá vec, čo sa vykonáva. Pred každým začiatím vykonávania pohybu ruky sa spustí varovný signál, ktorý upozorní osoby v okolí ruky na zvýšenú opatrnosť. Potom, čo ruka zapípa, začne vykonávať úkon a po dokončení sa vráti do pôvodnej pozície. Keď som mal celú ruku pripravenú a pozapájanú, mohol som sa pustiť do programovania Arduina. Začal som tým, že som si samostatne odskúšal funkčnosť každého jedného motora a jednoduchými pohybmi následne naprogramoval všetky naraz, tak, aby spravili zmysluplný pohyb. Napríklad na tomto videu je zachytený pohyb, kde je ruka skladá kocky zo strany na seba. Tak, ako by sa dal takýto pohyb by sa dal pri väčšom prevedení ruky použiť napríklad v skladoch na ukladanie objektov na palety alebo pri premiestňovaní celých paliet. Na tomto videu je zase program, v ktorom robotická ruka hádže kocku do krabičky. Tento pohyb je reálne použiteľný napríklad pri priemyselnej výrobe súčiastok, pri obrábaní súčiastok, keď dokáže ruka po dokončení obrábania presunúť daný materiál do zásobníku nejakého alebo na ďalšie stanovisko. Dotykovú plošku, po ktorej stlačení Arduino začne vykonávať pohyb, nebolo zložité naprogramovať. Jedná sa totiž principiálne iba o tlačítko sa kapacitným senzorom. Oveľa ťažšie už bolo naprogramovať a vytvoriť aplikáciu s Bluetooth modulom. Najskôr som si na papieri nakreslil, ako chcem mať na ploche mobilného telefónu rozložené tlačítka a textové okna. Keď som mal ako takú predstavu, pustil som sa do realizácie a vo vývojovom prostredí som si najskôr zvolil rozšírenie obrazovky. Následne som si povkladal veľkosti okien, texty a nakoniec virtuálne tlačítka. Keď som mal grafickú časť hotovú, pustil som sa do programovania aplikácie. V Arduino som mal vopred zvolený špecifický znak ako akciu, čo keď Bluetooth príjmač zachytí ten špecifický znak, čo má robotická ruka vykonať. Na tomto videu je teda zachytené, ako som dokázal pomocou mobilného telefónu a jednotlivých krokov ovládať robotickú ruku s tým, že mi tiež teda iným spôsobom hodila tú kocku do krabičky. Keď som mal naprogramované pohyby s nástrojom, ktorý chytal kocky, rozhodol som sa spraviť ešte jeden nástroj ako demonstráciu multifunkčnosti. Rozhodol som sa vyrobiť si model nožíka a s tým, že som rátal už vopred, že teda chcem spraviť aj nejaký iný nástroj, okrem tých ručičiek, pripravil som si na vrchu, na ten nástroj 4 diery, na M4 šroby, ktoré sa dajú hocikedy odšrobovať a nástroj sa dá jednoducho vymeniť. Keď som mal nástroj uchytený, pustil som sa do programovania a naprogramoval ho tak, aby prerezal kúsok plasteliny. Na tomto projekte chcem rozhodne ešte v budúcnosti pracovať a aktuálne pracujem v poradí na 5. prototype tejto robotickej ruky. Mám takú víziu si spraviť dva samostatné modely s tým, že jeden by bol určený pre priemysel,
čiže by bol väčší, silnejší s väčšou nosnosťou a presnosťou, a druhý menší s čo najmenšími nákladmi na výrobu by bol určený pre školy ako vzdelávacia pomôcka pre žiakov, aby sa dokázali jednoducho naučiť programovať a zoznámili sa s takýmito vecami. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu projektu. Ja sa pýtam, či máme nejaké otázky zo slajdu alebo od účastníkov súťaže. Michal, kľudne, ak prišli nejaké otázky na slajdu, môžeš nám ich prečítať. Tak, máme tu jednu otázku. Či ste zistili, aká je presnosť veľmi zostrojenej robotickej ruky? No, aktuálne je presnosť motora 1,8 stupňa na krok. To znamená, že aktuálne tá ruka, ktorú som práve prezentoval, má presnosť 1,8 stupňa, ale ten spomínaný piatý model, alebo piatý model robotickej ruky, som tam zapojil hneď len do tej spodnej podstavy prevody, respektíve prevodovku s ozubenými kolesami a pracuje to v pomere 50:1. Takže je tam oveľa väčšia presnosť, ale začal som na tom pracovať tesne po tom, ako skončilo vlastne krajské kolo a tým pádom som to nestihol ešte spraviť a podarilo sa mi zostrojiť len tú spodnú časť. Tak otázka si myslím, že bola zodpovedaná. Má ešte niekto nejakú otázku? Ešte vidím, že prichádzajú na slajdu ďalšie. Kľudne môžeš prečítať, alebo môžem aj ja. V čom je vaša ruka odlišná voči ostatným? Odlišná. Išlo o to, že napríklad tie ostatné robotické ruky sa predávajú za veľmi veľkú cenu, respektíve sú to 10 000 eur, a ja som si chcel som si vyskúšať nejaké to programovanie, keďže ma baví programovať, baví ma to technické kreslenie v tých 3D programoch, a napríklad toto som robil vo Fusione 360. A rozhodol som sa, že prečo si také niečo nevyskúšať, zostrojiť sám, naprogramovať si to, a s tým, že som to bral teda aj do budúcnosti, že sa pri tom niečo naučím a aj ma to baví. Ešte vidím, že aké maximálne zaťaženie ruka zvládne. Je to okolo 200 až 300 gramov aktuálne, s tým, že čo som spomínal, pracujem na tom modeli, tak tam som rátal s viacerými prevodmi, ktoré by teda dokázali zvýšiť hmotnosť, a malo by to byť minimálne 500 gramov pri tom ďalšom modeli. Super, to znie fajn. Ďakujeme, a ak máme ešte nejakú otázku, nech sa páči, prípadne aj vy, súťažiaci, ktorí ste pripojení v meetingu, môžete vyhnúť ruku a opýtať sa niečo Roberta. Takže zatiaľ nevidím ďalšie otázky. Pre istotu opýtam sa aj na slajdu. Michal? Zatiaľ žiadne ďalšie otázky. Super. Tak ďakujeme pekne, Robert. My pôjdeme ďalej s prezentáciami a poprosím Marka Halčáka. Marko, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Super, kamera aj zvuk beží. Nech sa počím, môžete zdieľať obrazovku. Už to vidím. Dobrý deň, volám sa Marko Halčák, som žiakom Katolíckej spojenej školy svätého Mikuláša a môj projekt sa nazýva Čo s bioodpadom z kávy. Ľudia v poslednej dobe začali oveľa viac používať kovovary, dôsledku čoho im vzniká nový typ organického odpadu, ktorým je kovová usadenina. Jeho prevažná väčšina končí v koži spolu s ostatným zmesovým komunálnym odpadom, odkiaľ putuje na skládky. Európska komisia však už v roku 1999 smernici o skládkach vyzýva na redukciu organického odpadu. Pri rozklade organického odpadu na skládkach vznikajú skleníkové plyny, napríklad metán, čo prispieva ku globálnemu otepľovaniu. Na internete, ale aj v časopisoch, nájdeme množstvo článkov o tom, ako využiť kovovú usadeninu tak, aby neskončila v koši. Keďže doma pestujeme čučie riedky, ktoré pre svoj rast potrebujú kyslú pôdu, ktorej pH malo byť okolo 3,5 až 4,5, tak nás zaujal typ záhradkárov, ktorí odporúčali zapracovať kovovú usadeninu do pôdy s cieľom znižiť jej pH a obohatiť ju o dusík. Rozhodli sme sa overiť, či je to pravda alebo mýtus.
Na začiatku práce sme si stanovili hypotézy. Predpokladali sme, že kovovú usadinu ľudia vyhadzujú do komunálneho odpadu, že kovová usadina zniží pôdy, to jest okyslí, a že pridaním kovovej usadiny do pôdy sa zvýši obsah dusíka v pôde. Našim hlavným cieľom bolo overiť, či je vhodné použiť kovovú usadinu ako hnojivo pre kyslomilné rastliny. Našimi čiastkovými cieľmi bolo zistiť pomocou dotazníka, ako sa ľudia zbavujú kovovej usadiny, overiť, či kovová usadina zapracovaná do pôdy ovplyvňuje jej pH a overiť, či kovová usadina zvyšuje obsah dusíka v pôde. Údaje sme získavali pomocou literatúry dotazníkom a experimentálnou fázou. Hlavným cieľom dotazníka bolo overiť, aké množstvo kávových usadení domácnosti vyprodukujú a ako sa aj následne zbavujú. Dotazníkový prieskum sme realizovali na našej škole. Dotazníky sme rozdali učiteľom a žiakom našej školy. Vrátilo sa nám 40 vyplnených dotazníkov, ktoré sme následne vyhodnocovali. Hlavnú časť projektu tvorila experimentálna fáza. Do teglikov s objemom 500 ml sme nasypali univerzálny substrát biovita, ktorého pH bolo 6,6 a do ktorého sme postupne pridávali kávovú usadinu z kávy Edušo Arabica Elegante tak, aby jej výsledný podiel na zmesi bol 0%, 10%, 20%, 30%, 40%, 50% a 100%. Kávovú usadinu sme dôkladne premiešali, mierne zavlažili a nechali týždeň pôsobiť. Po týždni sme z každého teglika odobrali vzorku. Zmiešali sme ju s destilovanou vodou v pomere 1:1 a nechali pôsobiť 24 hodín. Keďže niektoré zdroje odporúčali do pôdy pridať praženú mletú kávu, nie kávovú usadinu, druhý pokus sme spravili aj s mletou kávou Segafredo Žanety. Do ďalších 5 teglíkov sme pripravili zmes pôdy a pražené mletej kávy s podielom kávy 10%, 20%, 30%, 40% a 50%. Po 24 hodinách sme merali pH roztoku, ako aj obsah dusitanov a dusičnanov. pH roztoku sme merali doma spôsobmi indikátorovými papierikmi a elektronickým pH metrom. Obsah dusičnanov sme merali testovacími prúžkami Quantofix nitrat. Dotazník, ktorý sme rozdali učiteľom a žiakom našej školy, obsahoval otázky, aký druh kávy pijete. Dotazníkom sme zistili, že až 75% domácnosti produkuje kávovú usadeninu v dôsledku konzumácie zalievanej kávy alebo kávy z kávovaru. Koľko štandardných dávok urobíte v domácom kávare za jeden týždeň? Zistili sme, že až 17% respondentov uviedlo, že kávovú usadeninu vylieva do umývadla, 53% respondentov do odpadkového koša a 30% uviedlo, že možno aj vplyvom typu od záhradkárov na internete kávovú usadeninu sype do záhrady. Prostredníctvom experimentu sme zistili, že pH kávovej usadiny je neutrálne, respektíve veľmi mierne kyslé, takmer totožné s pH univerzálneho substrátu 6,6. Čiže kávová usadina pH pôdy neovplyvňuje. V grafe môžeme vidieť meranie elektronickým pH metrom, ktoré je znázornené červenou čiarou a indikátorovými papieríkmi modrou čiarou. Podobné výsledky sme zaznamenali, aj keď sme do pôdy primiešali praženú mletú kávu. Predpokladali sme, že káva bude obsahovať dusíkaté látky, dusičnany a dusitany, avšak opakovanými meraniami sme zistili, že ani káva, ani kávová usadina dusičnany ani dusitany neobsahovala. Pridávaním kovovej usadiny sa obsah dusičnanov v pôde dokonca znižil. Môžeme vidieť v tabuľke, ako máme 100% kovovej usadiny a 0% pory, tak v pôde bolo 0 dusičnanov a 0 dusitanov. V našej práci sme zistili, že ľudia preferujú zalievanú kávu a kávu z kovovaru, v dôsledku čoho im vzniká v domácnosti organický odpad v forme kovovej usadiny. Jedna z možností efektívneho využitia tohto druhu sa javilo použitie kovovej usadiny ako hnojivo pre kyslomilné rastliny, napríklad čučoriedky. Jednak sa nepotvrdila hypotéza, že kávová usadina znižuje pH pôdy a nepotvrdila sa ani druhá hypotéza o kávovej usadine ako zdroju dusikatých látok, z čoho vyplýva, že pri hnojovaní rastlín kávovou usadinou nemá význam. Pri štúdiu literatúry sme sa stretli s názorom, že kofeín obsiahnutý v kávovej usadine pôsobí na rastliny toxicky a spomaľuje ich rast. V závere môžeme konštatovať, že používať kávovú usadinu ako hnojivo neodporúčame. Možno ich bolo vhodné vyskúšať ju v boji proti burinám. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, Marko, veľmi pekne za prezentáciu. Opäť môžeš vypnúť zdieľanie obrazovky a čakáme otázky od niekoho, kto je buď pripojený v tomto meetingu, alebo priamo na slajdu, hashtag AmaVed, prípadne zo stránky festivalu vedy.sk. Nech sa páči, vidím, že už aj
mnohí hlasujú, takže držím palce. A zatiaľ vidím dvoch prihlásených. Nech sa páči, Timon, máš otázku? Ja mám otázku takú, že vlastne takže keď je tá káva není vhodná na to hnojenie, tak by sa dalo povedať, že až ten rastný žiaž ničí. Dalo by sa to v podstate, ja tak to povedať. Dobre. Ja by som ešte chcel pánovi Richterovi sa ešte spovedať, že čo mi tu vypísalo, že sa mám pripojiť do toho breakout roomu, tak mne nedošlo mi pozvánka. Tak ešte raz, keď máš v pravej tej dolnej časti buď more, alebo tri bodky a tam by malo byť znova. A to mám nejakú breakout room? Áno, to je ono. A treba dať dvoj. Dobre, ďakujem. Páči sa. To je v poriadku. A vidím, hlási sa Slavomír alebo Michal. Nech sa páči ešte k Markovi. Áno, ďakujeme. Chcel by som sa opýtať k tomu dotazníku, ktorý prevádzal, že či si myslí vlastne, že tých 40 ľudí je postačujúci počet na zistenia tých takých reálnych počtov vlastne výsledku. Či napríklad by nebolo lepšie osloviť oveľa viacej ľudí, ak by to bolo možné teda. No, ono to bolo 40 domácností a v tých domácnostiach možno mohli hlasovať aj 4 a mohol jeden, čiže tam nebol presne, tam bolo uvedený počet domácností. Dobre, ďakujem krásne. Ďakujeme, som rád, že ste sa zapojili. Zatiaľ to bude asi všetko, Marko. Tak pôjdeme my ďalej s prezentáciami, takže zostaň prosím pripojený. Teraz nebudeš vyzvaný na hodnotenie v tomto bloku, takže kľudne sleduj ďalej. Ja by som poprosil Alexa Kanderku. Alex, počujeme sa? Áno, som tu. Výborne, Alex, počujem aj vidím. Tak kľudne si zapni. Zdieľanie obrazovky. Už vidím tvoj monitor. Vidno celú obrazovku? Áno, Perseidy. Prezentácia je na full screen. Vážená hodnotiaca komisia, milí súťažiaci a všetci priaznivci mladých vedcov. Volám sa Alex Kanderka, som žiakom tercie na gymnáziu Jana Adama Rajmana v Prešove a rád by som vám predstavil moju prácu Perseidy versus svetelný smog plus svetelného znečistenia na vizuálne pozorovanie meteorického roja Perseidy. Niektoré časti som si pripravil aj v angličtine. Meteorický roj Perseidy je vrchom letnej astronomickej sezóny. Jeho pozorovanie na záhrade pri dome mi však zmarilo presvetlené sídlisko, ktoré sa odo mňa nachádza len niekoľko desiatok metrov. Pozorovanie hviezd na prešovskej nočnej oblohe bolo veľmi náročné a aj počet zachytených meteorov bol minimálny. Môže za to práve svetelné znečistenie a tak bolo môjim hlavným cieľom zistiť vplyv svetelného smogu na vizuálne pozorovanie Perseid a poukázať na jeho negatívne účinky nielen na človeka, ale aj prírodu a zvieratá. Predpokladal som, že svetelné znečistenie ovplyvňuje počet a kvalitu pozorovateľných Perseid. Porovnal som teda pozorovanie vo veľkom meste Prešove s pozorovaním na odľahlom mieste a teda aj s optimálnymi podmienkami. Vybral som si malú dedinku Roztoky a to práve kvôli tomu, že Roztoky majú najtmavšiu oblohu v strednej Európe a to úplne bez svetelného smogu. Meteóry sú viditeľné stopy malých zrn meteoridov, ktoré vstupujú do atmosféry Zeme z vesmíru. Ozrážajú sa s molekulami vzduchu a tak vznikajú pásy svetla v horných vrstvách atmosféry. Tieto úlomky sa však môžu vo vesmíre pohybať po rovnakých dráhach a tieto komplexy nazývame meteorické roje. S niektorými meteorickými rojmi sa Zem pravidelne stretáva každý rok a tak v tomto období môžeme na nočnej oblohe pozorovať zvýšenú aktivitu meteorov. Miesto, z ktorého vychádzajú všetky meteory daného roja a podľa ktorého meteorický roj dostáva pomenovanie, sa nazýva radiant a meteóry, ktoré tomuto roju nepatria, sa nazývajú sporadické. Svetelné znečistenie je umelo vytvorené svetlo, ktoré nesvieti tam, kde by malo. Napríklad nie na cestu, ale na hviezdy, do oblakov, do lesa alebo do okien ľudí. Vzniká rozdielom svetla v atmosfére. Ruší prirodzenú nočnú tmu a biorytmy všetkých živých organizmov. Svetelné znečistenie je skutočne obrovským problémom súčasnej spoločnosti, veď až 99% obyvateľov Európy žije v oblastiach,
ktoré sú priamo zasiahnuté svetelným znečistením. In Rostocki, I used visual group observation, so I observed in a group of six and without more complex astronomical aids. For such observation, we need warm clothes, a sleeping bag and a folding chair, a table of limit triangles, a flashlight with red light, and papers protocols. It is observed at several intervals. The cloud cover must not exceed 10% of the field of view, and the observation must not be disturbed by the moon. Počas pozorovania som si taktiež určil limitnú hviezdnu magnitúdu, teda aký maximálne jasný meteor dokážem na nočnej oblohe spozorovať. Na toto som využil limitné trojuholníky. Taktiež som sa oboznámil s pozorovacím protokolom, do ktorého som si počas pozorovania zapísal všetky údaje o spozorovanom meteore. Napríklad poradové číslo meteoru, čas preletu, jeho jasnosť a príslušnosť k roju Perseidy a či za sebou zanechal plynovú alebo zvukovú stopu. Dáta z protokolu som si vyhodnocoval v programe WIMS a moje pozorovanie, ktoré už bolo v elektronickej podobe, som zaznamenal aj do organizácie IMO, teda International Meteor Organization, aby si moje pozorovanie mohli pozrieť ľudia z celého sveta. In Prešov, I also used limit triangles to determine the limit stellar magnitude of the night sky and I compared everything with the observation in Rostocki. At last, I came to the conclusion. V Rostocku bola moja limitná magnitúda 6 Mach, teda najslabší meteor, ktorý som dokázal na nočnej oblohe spozorovať, mal jasnosť 6 magnitúd, čo je veľmi slabá jasnosť. V Prešove bola moja limitná magnitúda iba 1 Mach a tak som na nočnej oblohe mohol pozorovať iba tie najjasnejšie meteóry. Všetky meteóry s jasnosťou nižšou ako 1 Mach boli v Prešove úplne nepozorovateľné a aj tie najjasnejšie meteóry, teda s jasnosťou vyššou ako 1 Mach, pôsobili v Prešove ako meteóry veľmi slabé, pretože ich presvietilo sídlisko. Keďže bola moja limitná magnitúda v Prešove a Rostokoch rozdielna, aj moje výsledky sa od seba líšili. 11. augusta som v Rostokoch spolu zaznamenal 10 meteórov, z toho 7 Perseid a 3 sporadické. Keby som však pozeral v Prešove, tento počet by bol len 3, čo je len 30% z celkového počtu. 12. augusta som v Rostocku spolu zaznamenal až 74 meteorov, z toho 51 Perseid a 23 sporadických. Keby som však pozoroval v Prešove, bolo by ich len 37, čo je teda len 48% z celkového počtu. Za obidva dní som v Rostocku spolu zaznamenal 84 meteorov, keby som však pozoroval v Prešove, bolo by ich len 40. Teda len 48% z celkového počtu. V závere by som chcel poďakovať Hvezdarni a Planetáriu v Prešove za umožnenie pozorovania aj v takejto náročnej situácii a za poskytnutie všetkých potrebných pomôcok a Davidovi Piatakovi, vedeckému projektovému inžinierovi testovacieho programu Space Launch System vo výskumnom stredisku NASA Langley Research Center. Svetelné znečistenie je skutočne zamorenie nášho životného prostredia nepotrebným svetlom, ktoré pôsobí rušivo a neberie ohľad na prirodzené striedanie dňa a noci. U ľudí spôsobujú biele noci zníženie podielu potrebného hormónu melatonínu a tým sa vytvárajú predpoklady k skorému výskytu civilizačných a psychických ochorení. Svetelný smog teda spôsobuje poruchy spánku, únavu, podráždenosť, ale z dlhodobého nedostatku melatonínu aj onkologické ochorenia, cukrovku a obezitu. Rozhodne však nie sú ľudia a odborníci z odvetví ako astronomia, ekológia, medicína a zoológia jediní, ktorí trpia. Najhoršie sú na tom zvieratá a príroda. Svetelný smog spôsobuje úhyn vtáctva, korytnačiek, užitočného hmyzu, neskoré zhazovanie lístia na jeseň, teda aj narušenie celého ekosystému. Musíme byť všetci zodpovední. Zachraňme noc. Svieďme si na cestu a nie na hviezdy. Ďakujem vám za vašu pozornosť a môžeme prejsť na otázky. Ďakujeme, Alex, za prezentáciu. Nech sa páči, kľudne sa prihláste, ak máte nejakú otázku, prípadne máme aj nejaké slajdu otázky?
Zatiaľ žiadne slajdu otázky. Ďaká, tak Alex, ak by možno nejaká prišla ešte, tak zostaň prosím pripojený. A v tomto bloku stíhame ešte poslednú prezentáciu podľa harmonogramu. Takže ďakujeme, Alex, môžeš skúrne zostať pripojený. A poprosím Matúša Mlinára. Matúš, počujeme sa? Áno, dobrý deň. Dobrý deň, nech sa páči. Vidím, že sa hlásil ešte jeden účastník, tak môžeme potom zodpovedať Dušan. Môžeme ešte teraz, ak je aj Alex pripojený, kľudne Matúš sa nám pripraví zatiaľ. O, samozrejme. No, ja by som sa chcel opýtať vlastne, keď hovoril o svetelnom znečistení, že ako by to vlastne chcel riešiť, že či má aj nejakú víziu, že ako by to chcel zmeniť, aby bolo hodnejšie tu vlastne znečistenie. Alex, nech sa páči. Možno si Alex išiel oddychnúť po prezentácii, tak zostaňte, keď tak Dušan, prosím, pripojený a opýtame sa ho po Matúšovej prezentácii. Jasné. Ďakujem. Tak Matúš, nech sa páči, už je tu priestor pre vás. Už vidím aj prezentáciu. Vážené dámy, vážení páni, dobrý deň, moje meno je Matúš Mlinár, som študentom Spojenej školy Novohradskej v Bratislave a dnes by som vám rád predstavil môj projekt Interakcia medzi genetickými a endokrinnými faktormi v etiopatogeneze poruch autistického spektra. Poruchy autistického spektra sú neurovývinové multifaktoriálne ochorenia. To znamená, že vznikajú ako súhra viacerých faktorov, ktoré by sa dali zhrnúť ako externé faktory, čiže faktory prostredia a gény, to znamená genetická predispozícia pre rozvoj týchto ochorení. S tým, že vyššia prevalencia autizmu je u mužov, alebo teda v mužskom pohlaví. Prejavy autizmu je možné rozdeliť do troch hlavných klastrov, ktoré sú deficit sociálnej interakcie, poruchy v oblasti sociálnej komunikácie a repetitívne správanie. Liečba poruch autistického spektra spočíva primárne v intervencii, ktorú možno zhrnúť ako psychoterapia, prípadne špeciálne metódy, čo sa týkajú tréningu alebo nejakého vzdelávania, a taktiež na medikamentoznú liečbu, ktorá je primárne symptomatická, teda zameriava sa na sprievodné prejavy ochorenia a prípadne aj komorbidity, čiže vlastne simultáne objavujúce sa ochorenia. V našom výskume sme sa zamerali na oxytocín, prezývaný aj hormón lásky, ktorý je zodpovedný za vytváranie partnerskej a materskej väzby. Ako som už spomenul predtým, poruchy autistického spektra sú charakterizované práve sociálnym deficitom a viaceré štúdie dokazujú, že oxytocín popri iných účinkoch môže aj zvyšovať sociálnu interakciu a teda znižovať tento sociálny deficit alebo deficit sociálnej komunikácie. Okrem iného, oxytocín je aj pohlavne špecifický hormón, ktorý je zodpovedný za kontrakcie úteru, ktoré predchádzajú pôrodu. Viaceré štúdie preukázali, že oxytocín môže znižovať lokomotorickú aktivitu, má anxiolytické alebo protiúzkostné účinky, zvyšuje sociálnu interakciu a znižuje stereotypné správanie. Vo veľmi špecifických prípadoch však môže viesť aj k hostilite, ale to je samostatná kapitola a teda veľmi taký limitovaný výsledok tohto podávania oxytocínu. V našom výskume sme zvolili animálny model poruch autistického spektra, konkrétne myši s celkovým počtom 22 vo veku 3 mesiacov a vlastne pri alokácii týchto jedincov do skupín sme zohľadňovali ich pohlavie, čiže samce alebo samice. Ako som už spomenul, oxytocín je pohlavne špecifický hormón, že sme chceli vidieť výsledky tých alebo vplyv toho oxytocínu oddelene v závislosti od pohlavia. A následne ďalší determinujúci faktor bol genotyp, čiže wild type. Myši, ktoré majú intaktné správanie, nevykazujú žiadne črty autistického správania, tieto dostávali fyziologický roztok. A druhá skupina boli vlastne, druhý genotyp bol SHANK3 deficientné myši. Sú to myši, ktoré majú vlastne mutáciu v oblasti génu SHANK3, ktorý je spájaný práve s poruchami autistického spektra. Tieto myši dostávali oxytocín v koncentrácii 1 mg na kilogram intraperitonálne alebo fyziologický roztok ako kontrolu. Ako vidíte v tejto schéme, podávanie oxytocínu prebiehalo vždy 24 hodín pred každým behaviorálnym testom. Prvý test, ktorý sme vykonali, bol open field test alebo test otvoreného pola. Ako môžete vidieť, je tu aréna. V centrálnej zóne sa myš zdržiava primárne vtedy, pokiaľ vykazuje nižšiu hladinu úzkosti. Celkovo sa meria vlastne aj
vzdialenosť, ktorú myš prešla v tejto aréne. Po podaní oxytocínu si môžeme všimnúť, že došlo u samcov k signifikantnému zníženiu celkovej vzdialenosti, ktorú prešli myši. U samíc je podobný trend viditeľný, pokiaľ porovnávame liečenú skupinu s kontrolnou skupinou, avšak tieto rozdiely medzi skupinami nie sú štatisticky významné. A podobne po podaní oxytocínu klesol aj celkový čas, ktorý vlastne strávili myši v centrálnej zóne, tieto rozdiely sú štatisticky významné medzi liečenou a neliečenou skupinou. Tretí dôležitý parameter, ktorý sme merali v tomto teste, bolo repetitívne správanie. Môžeme si všimnúť, že po podávaní oxytocínu u samcov došlo k signifikantnému navýšeniu repetitívneho správania v porovnaní s kontrolou. Druhý test, ktorý sme vykonali, bol trojkomorový test sociálnej interakcie, kedy je vlastne myš umiestnená do prostrednej časti a má preferenciu, vykazuje buď pre objekt, alebo pre subjekt, ktorý sa nachádza v druhej klietke. Po podaní oxytocínu došlo k zvýšeniu tejto preferencie pre sociálneho partnera ako u samcov, tak aj u samíc, avšak tieto rozdiely ani v jednej zo skupín nie sú signifikantne alebo štatisticky významné v porovnaní s kontrolnými skupinami. Tretí test, ktorý sme vykonali, sa nazýva Marble Burying Test. Jedná sa vlastne o to, že myš zahrabáva tieto sklenené guličky do pilín. V prípade, že klesá počet zahrabaných guličiek, myš vykazuje vyhýbavé správanie voči novým objektom. Toto vyhýbavé správanie sa zvýšilo po podaní oxytocínu a tieto rozdiely sú štatisticky významné, pokiaľ porovnávame skupinu, ktorá dostávala liečbu oxytocínom s kontrolou. U samcov je opäť viditeľný nejaký trend, avšak rozdiely medzi skupinami nie sú štatisticky významné. A štvrtý a posledný test, ktorý sme vykonali, sa nazýva Elevated Plasmase. V tomto teste, vlastne ako môžete vidieť, je to niečo ako keby taký kríž, ktorý tvoria dve otvorené ramena, dve zatvorené ramena. Myš, ktorá má nižší level úzkosti, vykazuje preferenciu práve pre tie otvorené a teda ich aj navštevuje. A po podaní oxytocínu došlo k zvýšeniu preferencie pre tieto otvorené ramena, avšak tieto rozdiely a toto zvýšenie nie je štatisticky významné, je to opäť viditeľný, viacej menej iba istý trend. Na záver, pozorovali sme teda, že efekt oxytocínu je determinovaný pohlavím a genotypom jedincov. A s tým, že štatisticky významné rozdiely medzi liečenými a neliečenými skupinami sme našli primárne v parametroch explorácie, kedy došlo k jej zníženiu a repetitívneho správania, v ktorého prípade došlo k zvýšeniu tohto repetitívneho správania. Na záver by som rád poďakoval pani doktorke Borbeliovej a pani doktorke Renceš za ich supervíziu a taktiež celému kolektívu Inštitútu molekulárnej biomedicíny pod vedením pána docenta Celeca za možnosť realizovať tento výskum na ich pôde alebo teda na ich pracovisku. Referencie, ďakujem vám za vašu pozornosť, je priestor na vaše otázky. Ďakujeme veľmi pekne, Matúš, za prezentáciu naozaj náročnej problematiky a zhrnutie do takto krátkeho času. Bolo to určite náročné sa na to pripraviť. Možno, kým prídu ďalšie otázky, aby som sa vás opýtal, ako dlho ste na tomto projekte pracovali, ak to viete možno povedať. Približne 2 mesiace, čiže bolo to v lete, a s tým, že najviac času zaberala tá príprava na to. To bolo približne asi nejaké 3-4 týždne a potom týždeň, dva realizácia samotného projektu. Čiže to bol aj ten čas v laboratóriu, ktorý ste strávili? Áno, prirodzene musel som sa naučiť niektoré metódy, aby som mohol potom na tomto projekte pracovať samostatne. Čiže vlastne bol to aj taký ten tréning, úvod do metodiky, prípadne aj používanie nejakých štatistických programov, ako je GraphPad, Prism a tak ďalej. Super, ďakujem pekne a vidím tu otázku od kolegu súťažiaceho Alex Kanderka, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, či si sa stretol počas tvojej práce s aplikovanou behaviorálnou analýzou ako prostriedok pre učenie a zlepšenie správania detí s autizmom. Aktuálne som sa stretol zatiaľ iba s tou metodou TACCH, ktorá vlastne spočíva v stimulácii alebo teda práci s deťmi s poruchami autistického spektra, práca skrz zmysle, učenie a tak ďalej. A neviem, či sa jedná
o ten istý prístup, lebo myslím, že v niektorých veciach sú podobné a je to teda evidence-based metóda, ale priznám sa, že priamo na tieto terapeutické metódy som sa, čo sa týka tej intervencie, až tak nezameriaval. Ďakujeme. Verím, Alex, že Matúš ti zodpovedal otázku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Zatiaľ, Matúš, ďalšie otázky nevidím, takže ďakujem pekne za prezentáciu. Ak by ešte prišli, tak sa verím k tebe dostanú. A pre ostatných by som vyhlásil obednú prestávku. Čo sa týka členov komisie, tak nebudete do jednej hodiny, respektíve do pol druhej, kedy je program priraďovaný k hodnoteniu. Máte čas na obed. A milí súťažiaci, budeme pokračovať ešte v prezentáciách, aby sme dokončili prvý blok. Takže poprosil by som Richarda Barilu a Jozefa Jabcuna. Počujeme sa? Áno. Áno. Výborne, nech sa páči. Vidím, že už zapínate zdieľanie obrazovky. Tak, vidím prezentáciu. Nech sa páči. Takže, dobrý deň. Moje meno je Richard Barila. Na druhej strane je Jozef Jabcun a sme žiakmi Katolíckej spolenej školy Svätého Mikuláša. Radi by sme vám predstavili našu tému sledovanie vodného stresu rastlín pomocou termokamery. Čo je to tá termokamera? Táto kamera dokáže snímať fotografie v infračervenom spektre elektromagnetického žiarenia. Aký je to ten vodný stres rastlín? Je to stres, ktorý nastáva, keď je rastlina príliš dlho vo vodnom deficite. Vodný deficit nastáva pri väčšine rastlín, ak prevláda transpirácia nad príjmom vody. Vodný stres sa prejavuje po určitom čase. U väčšiny rastlín smrťou rastliny. Cieľmi nášho projektu bolo zhodnotiť pomocou mobilnej termokamery a jej mobilnej aplikácie vplyv vodného stresu na teplotu jednotlivých častí rastlín. Vyhodnotiť získané informácie pomocou tabuliek, grafov, obrázkov a dlhodobo aj vlastným PC programom a navrhnúť využitie nami získaných poznatkov v poľnohospodárskej praxi. Predpokladali sme, že pomocou termálnej kamery budeme môcť pozorovať rozdiely v teplotách na rôznych častiach rastliny, že pomocou termálnej kamery budeme môcť pozorovať vyššie teploty v zónach zvýšeného metabolizmu a že budeme môcť pozorovať rozdiely v teplotách rastlín ráno, na obed a na večer. Tiež sme predpokladali, že vodný stres sa prejaví nižšou teplotou až vyschnutím rastliny. Použili sme kameru SIG Thermal Compact s mobilom Samsung Galaxy A40, ktorý beží systém Android. Kamera bola pripojená k mobilu cez USB typ C. Pozorovanou rastlinou bola paprika samičia. Je to odolná domáca paprať, vyhovuje jej polotieň, potrebuje dosť vlahy, je dosť vlhkomilná, vytrusná rastlina. Takže postup, ktorý sme zvolili pri snímaní fotografií, fotili sme rôzne časti rastliny, určili sme si danú vzdialenosť pri fotení jednotlivých častí, pri nadzemnej a podzemnej časti 20 cm a pri celej rastline 150 cm. Fotili sme prebehu 17 dní 3-krát denne, ráno, po obede a večer. Rastlinu sme polievali každý druhý deň po obede. Teplota v miestnosti bola konštantných 26,5 stupňa Celzia. Tu môžete vidieť termogram z prvého dňa, kde rastlina trpí vodným deficitom. Na obrázku z druhého dňa môžete vidieť rastlinu pred a po zaliatí. Na termogramu z tretieho dňa vidíme reakciu na prísun vody v podobe zvýšenia metabolizmu v rastúcich zónach na lístkoch a meste ohýbania stonky. Na rastline po obede sme pozorovali zvýšenú teplotu na rastlom vrchole. Ten večer sme zaznamenali rast listu. Na piatý deň ráno sme opätovne spozorovali zvýšenie teploty na lístkoch. Na obed 5. dňa sme začali pozorovať nárast teplot v meste ohýbania rastliny. Tu môžete vidieť podzemok a substrát, v ktorom sa rastlina nachádza. Na obrázku zo 7. dňa môžeme vidieť, ako pôsobil vodný stres na list. Poškodil ho. Na termogramu z 9. dňa môžeme vidieť zelený list, na ktorom prebiehajú fyziologické deje a procesy. A na posledných 2 termogramoch vidíme, kde rastlina dosiahla najvyššie, najnižšie teplotné rozdiely. Na tejto tabuľke môžeme vidieť maximálne minimálne teploty ráno, na obed a večer v nadzemnej časti rastliny. Tiež ich môžeme vidieť vo vizuálnej forme na grafe. Na grafe môžeme pozorovať pomerne nízke teploty 27 až 26 stupňov Celzia na začiatku pozorovania. Toto je z dôvodu dlhodobého vodného stresu rastliny. Tiež ale zasa môžeme pozorovať nárast teplot na 30 až 29 stupňov Celzia po prvom poliatí rastliny. Tieto teploty sa vyšili až na 31 stupňov Celzia po dlhšom dobe na druhý deň po polievaní, až kým trochu neklesli po tom, čo sme rastlinu prestali polievať.
keď sme rastlinu znova začali polievať, tak teplota zasa vyrastla na tie 31 až 42 stupňov Celzia. Na tabuľke dole môžeme pozorovať priemerné teploty ráno, na obed a večer. Tieto teploty sa od seba veľmi nelišili a tým sme potvrdili, že jedna z našich hypotéz bola nesprávna. Na ďalšej tabuľke môžete vidieť maximálne a minimálne teploty ráno, na obede, večer, tentoraz už v podzemnej časti rastliny a na grafoch tieto teploty môžeme vidieť porovnané s nadzemnou časťou rastliny. Čiže môžeme pozorovať približne to isté ako s nadzemnou časťou rastliny, tiež môžeme vidieť pomerne nízke teploty na začiatku pozorovania, ktoré začali rásť a trochu kolísali, ako sme polievali rastlinu. Čo nás trochu prekvapilo, bolo nižšie maximálne teploty ako v nadzemnej časti rastliny. Toto sme si spojili s tým, že rastlina, že substrát slúžil ako sklad tepla a tak nedovolil teplu výraz na také vysoké teploty ako v nadzemnej časti rastliny. Pozorovali sme nárast v maximálnych teplotách až o 5 stupňov Celzia v nadzemnej časti rastliny 24 hodín po prvom polievaní po dlhšom plodnom deficite. Tiež sme pozorovali vysoké teploty až 32 stupňov Celzia v zónach rastu rastliny. Čiže sme potvrdili jednu z našich hypotéz. Prekvapili nás porovnateľne vyššie teploty aj v mieste ohybu listov. Dozvedeli sme sa, že pri porovnaní priemernej teploty nadzemnej a podzemnej časti rastliny sme zaznamenali vyššiu teplotu v nadzemnej časti rastliny, ktorá sa líšila až o 1,6 stupňa Celzia. Zistili sme, že priemerná denná teplota rastliny začala pomaly klesať na 2. až 3. deň o až o 2 stupňa Celzia potom, ako sme prestali polievať rastlinu. Presvedčili sme sa, že priemerná teplota rastliny počas dňa sa veľmi nemenila. Rastlina potrebovala až 3 dní na vyrovnanie sa s vodným stresom a predpokladáme, že rastliny vo vodnom strese znížili teplotu tela v dôsledku zníženia množstva fyziologických dielových procesov. Klimatické zmeny v súčasnosti predstavujú jeden z najzávažnejších environmentálnych, sociálnych a hospodárskych problémov. Najväčšie riziko vyplývajúce z meniacej sa klímy súvisí v poľnohospodárstve sa nedostatkom vody. V súčasnej dobe viac ako 40% svetovej produkcie potravín pochádza zo zavlažovaných ploch. Zo všetkých abiotických faktorov, ktoré obmedzujú rast a produktivitu rastlinstva na kontinentoch našej planety, stojí na prvom mieste nedostatok vody. Navrhujeme využitie termokamer v poľnohospodárskej praxi pri prevencii dôsledkov vodného stresu na plodiny. A to tak, že by sme pripli termokameru na dron, ktorý by z výšky nasnímal úrodu. A z vyhotovených snímkov by sme vedeli presne určiť, ktorá časť úrody trpí vodným deficitom. Poľnohospodári vďaka termokamerám by dokázali určiť vhodné podmienky a tak predísť vodnému stresu. Pokiaľ rastlina trpí vodným stresom, prejaví sa zníženou odraživosťou a to skôr, ako sa stres prejaví. To znamená, že počas dostatočnej dostupnosti vody pre plodinu počas vývinu ovplyvňuje celkovú kvalitu a ziskovnosť poľnohospodárskej produkcie. Počas skúmania sme zistili, ako jednoducho a efektívne zistiť vodný stav rastliny a to iba pomocou termovizuálnych snímkov. Vodný stres redukuje rast buniek, výhonkov, zapríčinuje uzatvorenie prieduchov, inhibuje fotosyntézu a vplyvne ďalšie fyziologické procesy, ako aj výnos plodín. A na záver by sme sa radi poďakovali pani doktorke Miriam Peretovej za ochotu a trpezlivosť pri príprave nášho projektu. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu projektu a nech sa páči opäť priestor pre otázky, či už tu v meetingu alebo na slajdu. Nech sa páči. Michal, máme nejaké otázky na slajdu? Nemáme zatiaľ žiadne otázky. Tam máme ešte niečo k predchádzajúcemu projektu. A myslím, že prišla nejaká. Zatiaľ teda. Tak, akurát tu máme prvú otázku. Merali ste viaceré typy rastlín? Nie, nemerali. Nie, iba tú papratku samičiu. Ďakujem. A čo možno do budúcna? Ako budete pokračovať v projekte? Tak, ako som už aj vravel, že pomocou termokamery, ktorú by sme pripli na dron,
by sme vedeli preskenovať alebo prefotiť celé pole, aj úrodu, a vďaka tomu by sme vedeli presne určiť, ktorá časť úrody trpí tým vodným deficitom. Ďakujem pekne, tak verím, že sme zodpovedali otázky a budeme pokračovať ďalej projektom, takže kľudne zostaňte pripojení a ja poprosím Slavomíra Slezaka a Michala Kyšeláka s projektom Bezpečnosť na železnici z pohľadu budúcich rušňovodičov. Počujeme sa, páni? Áno, áno. Dobrý deň. Výborne, dobrý deň. Tak vidím vás, počujem vás, nech sa páči. Budete aj zdieľať obrazovku? Áno. Tak, už to nabieha. Nech sa páči. Áno. Takže dobrý deň, vážená porota, milí súťažiaci a vážení diváci. My sme si pre vás pripravili projekt o bezpečnosti na železnici, čo ju ovplyvňuje a ako to rieši. Ja sa volám Michal Kyšeľák a prichádzam z Evangelického gymnázia Jana Amosa Komenského v Košiciach a toto je môj kolega Slavomír Slezák zo Strednej priemyselnej školy dopravnej. Dobrý deň, ja si vám o projektu poviem, môj kolega. Hneď na začiatku by som sa opýtal tri základné otázky, či sa stala chyba vlak alebo auto, človek či technika. Tieto základné otázky sú najväčším týkajúcim sa bezpečnosti na železnici, ktoré je prioritou témou nášho projektu. V projekte poukazujeme na vývoj zabezpečovacích technológií, ich históriu, ich súčasnosť, ale aj na budúcnosť a hlavne na ich nedostatky a problémy. Týmto projektom by sme chceli taktiež nadviazať na minuloročnú tému Amaretu, kde sme vlastne hovorili o teoretickej časti budúceho trenážéru z lokomotívy Rado 750, ktorá vznikala vlastne na konečnej stanici Košickej distribúcie železnice Košice na Hrdinke. Trenážér by mal slúžiť primárne za účely výučby budúcich buď rušňovodičov alebo študentov dopravných škôl, ale taktiež bude slúžiť aj pre okolitú verejnosť. A týmto trenážérom by sme chceli vyriešiť ten najväčší a hlavný problém, čo sa týka bezpečnosti na železnici, a to je ten ľudský faktor, o ktorom vám vlastne povie bližšie kolega. Takže k bezpečnosti na železnici. V základe ide rozdeliť bezpečnosť na železnici do troch faktorov, pričom prvým faktorom je zlyhanie techniky alebo zastaralosť techniky, druhým faktorom sú železničné priesostia, ktorým sme sa rozhodli venovať samostatnú časť tejto prezentácii, a tretím faktorom je ľudský faktor. Tu nám môžete vidieť taký drobný plagát, ktorý sme si pripravili. Takže prvý faktor, teda zlyhanie techniky. Rozvoj železničnej dopravy priniesol aj negatíva, pričom stále častejšie dochádzalo k nehodovým udalostiam. Vďaka tomu sa začali budovať riadiace pracoviská na riadenie a koordinovanie pohybu vlakov. Tieto strediska boli vybavené zariadeniami, ktoré sa postupne prepájali a modernizovali a konštruovali sa tak, aby minimalizovali vplyv obsluhujúceho personálu na bezpečnosť pohybu vlakov. Príkladom je relové zabezpečovacie zariadenie z prelomu 19. a 20. storočia, ktoré aj napriek tomu, že v tom čase bolo jednou z prelomových objavov, tak v dnešnej dobe stále používané zariadenie nesplňuje požiadavky dnešnej doby. Tu nám môžete vidieť teda fotky, ako telekomunikačné zabezpečovacie zariadenie vyzerá. Nachádza sa v dnešnej dobe na väčších aj na väčšine staniciach po Slovensku, ktoré však, teda, ako som spomínal, nesplňujú tie moderné požiadavky. Moderné riadiace systémy využívajú dnes výkonné počítače, počítačové siete a iné komunikačné systémy, ktoré na rozdiel od elektromechanického relé nie sú tak, alebo respektíve sú viacej odolné a sú spoľahlivejšie. Problémom je však aj zastaralosť vozového parku, pretože nemôžeme chcieť bezpečnú a modernú železnicu, a pričom tu je staré kolejové vozidlá aj napriek tomu moderným zabezpečovacím zariadeniam. Vpravo môžete vidieť najmodernejší ručný vektor, ktorý teda spĺňa všetky limity, a ľavo práve jeho protiplat elektrickú jednotku 70 rokov. Druhý faktor, teda železničné priecestia, o ktorých vám povie viacej kolega. Železničné priecestia sú najväčším problémom, no hlavne v prítomnosti, a neboli len minulostným problémom. Najviac tých ťažkých nehôd a smrteľných nehôd vzniká práve na týchto priecestiach, kde vlastne sa stretáva železničná trať s cestnou dopravou. Aby tu nedokázalo tú nehodám, sú vybavené výstražnými krížmi, svetelným signalizáciou alebo závorami. No to však častokrát nestačí, a preto sa zaviedlo
a zaviedol aj systém označovania železničných priečestí jedinečným identifikačným číslom NIC, ktoré je vlastne dozadu umiestnené na signalizácii. Pri uviaznutí vozidla vlastne vodič motorového vozidla by mal zavolať na tisnú linku, ohlásiť toto identifikačné číslo operátorovi a operátor vlastne už dá informáciu ďalej buď výpravcovi alebo dispečerovi na železničnej trati. Medzi autom a vlakom je veľmi nevyrovnaný boj, ktorý vždy vyhrá vlak. Stalo sa nesmierne veľa nehôd a práve riešenie týchto prejazdov je vybudovanie podjazdov, nadjazdov a podobne, lenže to sú finančne náročné stavby, ktoré, na ktoré bohužiaľ financie v dnešnej dobe až tak nie sú. Tu je pár fotografií z nedávnej nehody v Trnavskom kraji, kde vlastne vodič nerespektoval signalizáciu na tej cesty. Prečo dochádza k stretu auta a vlaku? Je to jednoduché, primárne je to ľahostajnosť vodičov a vedci povedané, že to ešte stihnem, alebo vlak je ešte ďaleko a podobne. A práve to je všetko spadá do ľudského faktoru, čo je tretí faktor, o ktorom chceme povedať. Posledným z troch nevhodných faktorov je teda najhorší a najmenej technicky ovplyvnený teda faktor. V praxi sa dá povedať, že je to ľudské pohybenie, či už s nepozornosťou dostatočne odpornej praxe alebo zanedbávania pracovných povinností. Tento faktor sa spája nielen so železničnou dopravou a na základe toho, ako tento faktor je riešený iný, po prvé sme sa rozhodli skonštruovať vlastný trenažer, ktorý by mohol byť riešený. V podstate tento trenažer začína už výchovy budúcich rozhodničov, teda v podobe kurzu. V dnešnej dobe kurz prebieha v troch etapách, zakončený odbornými skúškami. Avšak na rozdiel napríklad autoškoly si myslíme, že to, tá praktická výuka nie je úmerná zodpovednosť, ktorú to povolanie vyžaduje, čo môže byť vlastne jedným z tých faktorov. No a práve preto sa rozhodli skonštruovať ten trenažer. Tu na vlastne môžete na fotkách vidieť viaceré fotky z práce na trenažeri. Tento trenažer je teda umiestnený na konečnej stanici Košickej detskej historickej železnice na Altinke. Na úplne pravo dole fotke môžete vidieť vlastne trenažer, čo sa týka farby a čo sa týka súčiastok, už takmer v jeho reálnej podobe. A práve v ostatných fotkách môžete vidieť trenažer v priebehu procesu, ako sme ho robili. Tento trenažer je v podstate prepojený v jednotlivých reálnych súčiastok, ktoré sa na tej lokomotíve nachádzajú cez mikrokontroler Arduino. Tento kontroler Arduino používa programovací jazyk, ktorý pomocou programu počítači prenáša informácie medzi súčiastkami a simulačným programom. Vieme simulovať teda aj poruchy a pripraviť budúcich nevodičov aj na náhodné situácie, ktoré môžu nastaviť. No a výsledky vlak je prakticky a rýchly spôsob dopravy, ktorý je aj oveľa ekologickejší oproti cestnej alebo ostatnej doprave. No, ide však o mnohotonový kolos, ktorý len tak niečo nezastaví. Vlak potrebuje obrovskú brzdu vzdialenosť, aby napríklad zo 100 km rýchlosti zastavil na nulu, potrebuje až 6 km. Teda ide nám o to, aby sme práve ten ľudský faktor a to ľudské pochybenie ovplyvnili práve týmto trenažerom alebo aj budúcimi trenažermi, ktoré by sa mohli postupne objavovať vlastne aj na stredných dopravných školách alebo priamo pri kurze napríklad strečne pre rýchlovodičov. Ako príklad uvediem Českú republiku, ktorá nie je až tak technicky od nás vzdialená ako napríklad Nemecko. Tam sa podarilo tento trenažer zakúpiť, avšak cena, za ktorú zakúpili, bola približne 3 milióny korun českých. Pričom my tento trenažer sme dokážeme skonštruovať za cenu lacnejšiu, pričom oveľa reálnejšie dokáže simulovať vlastne tú reálnu prevádzku, keďže sa je tam lokomotívy, ktorá na tej trati naozaj jazdí. Takže my vám ďakujeme teda za pozornosť. Ak sú nejaké otázky. Ďakujeme pekne za prezentáciu. Pani, môžete vypnúť zdieľanie obrazovky. A ak prišli nejaké otázky, ak nie, tak ich čakáme pre pánov, prípadne ak máte nejaké vy v meetingu, tak kľudne sa prihláste. Ja sa zatiaľ pánov opýtam, že čo je s tým korzom, z ktorého ste prezentovali na krajskom kole súťaže. Je s ním niečo nové? Momentálne chvíli vlastne v rovnakom stave zatiaľ, lebo ako neboli nejaké možnosti sa tam dostať alebo pracovať na tom, hlavne kvôli počasiu. Takže zatiaľ je to v rovnakom štádiu, ale môžem tam za nás obyvo povedať, že už je to tak v polovici práce. V podstate od tej doby, od
krajského kola sa začal robiť na projektovej dokumentácii vlastne privedenia elektriky v tej kutke, čiže a zároveň sa začala robiť kompletne projektová dokumentácia na rozvádzač a podobnú elektroniku v tej kutke. Čiže zatiaľ kvázi teoretické, ale časom prejdeme aj do praktiky. Jasné, ďakujem pekne. A kľudne, ak má niekto otázku, môžete poslať alebo sa prihlásiť. Kde si tu prihlási? Sa páči, Maroš. Dobre. Ja som tu nebol úplne od začiatku, len sa chcem spýtať. Vy ste teda vytvorili, ak som to správne pochopil, trenažér pre železničiarov? Áno, pre budúcich železničiarov, ale ako som už spomínal, chceli by sme ho využívať ako študijnú pomôcku pre dopravné školy, ale zároveň aj pre verejnosť, aby si aj úplný laj vedel vyskúšať tú prácu, aby sme približili. Lebo nie každý vie, ktorou cestou má ísť. A ja osobne som bol už rozhodnutý, ale napríklad mám kamaráta, ktorý nie je rozhodnutý, že či toto chce práve robiť, tak mohol by si ísť to vyskúšať, povie, baví ho to, nebaví ho to. Je mu to už pomôcť pri tom rozhodovaní pri budúcom povolaní. Mm-hmm. Tak to máme tie dve učenie. A lepšie oproti tým trenažerom, ktoré sú teraz k dispozícii, je to v čom konkrétne? V podstate ide o to, že za prvé, no tak je to umiestnené priamo v kabine lokomotívy, čož dodáva takú kvázi lepšiu atmosféru, viacej to pôsobí na toho človeka reálnejšie. Zároveň to vie vyprodukovať pre nás aj zázemie, ktoré vieme reálnejšie simulovať jednotlivé veci. A jedná sa aj o to, že okrem toho, že ten trenažer bude komunikovať medzi tým programom a tými súčiastkami a bude pomocovať situácie, tak chystáme vlastne do neho zapojiť aj rôzne simulácie porúch, rôzne simulácie proste udalosti, ktoré sa na železnici môžu stať. To znamená, že nejedná sa len kvázi o to, že sadnem si pred ten volant a jazdím s lokomotívou, ale čakajú na mňa vlastne nástrahy, ktoré potom budú zase v realite. Niečo ako v autoškole, v podstate tým sme sa inšpirovali. A taktiež, čo sa týka priamo simulátoru, tak nám umožňuje milión možností pri úpravách map. Tým pádom môžeme doslova nasimulovať aj nehodovú udalosť na trati, rôzne výluky, vážne rôzne situácie, ktoré vzniknú. A trate z reálneho okolia. Dobre, ja by som ešte dodal, vy ste tam spomínali, že všetky faktory bezpečnosti akoby súviseli s chybou, či už zariadenia techniky alebo ľudského faktora. To by som poupravil, že nie je tak celkom pravda. Mnohí ľudia sa vám hodia pred vlak a úplne vedome to spravia, takže trochu rozšíriť to pole, ako vnímate bezpečnosť, bolo možno fajn, ale ako pre tento projekt to určite bude postačovať. Takže ďakujem za prezentáciu aj za odpovede. Ďakujeme. Ďakujeme. Vidím, že sa hlasí Timon Oravec. Nech sa páči, Timon. Dalo, že vlastne ten trenažér, že keby by dalo by sa to využiť napríklad tak, že by bol vlak. Vlak, že by napríklad ten rušťový žuby v ňom nebol. Ale napríklad by prevážil napríklad nejaký náklad, ktorý keby, že napríklad nejakú chemikáliu, nejakú nebezpečnejšiu chemikáliu a bol by tam iba ten vlak a vlastne nebol by ten rušťovodič v ňom, ale kebyže sa náhodou havaruje, aby ten rušťovodič prežil, by bol niekde inde a to by bolo vlastne sieťovo ovládané. Keby tam mal celý pult, ale že bolo by tako, keby ten vlak by na diaľku. Chápem, približne myslíš autonómne ovládanie. Vlastne niečo také funguje už v cudzine, myslím, že na západe niekde v metre, už aj, a hlavne v Budapešti. Čo sa týka bezpečnosti, u samotnej riadenia lokomotívy je tam dielostné tlačidlo, ktoré sa musí stále rušťovodič dotknúť. Tým pádom neexistuje, že by samovolne vlak šiel po trati bez samotného rušťovodiča, ale áno, dalo by sa v budúcnosti určite urobiť niečo také, že by vlaky jazdili vlastne bez tých rušťovodičov. Funguje to v Budapešti metre pomocou snímačov. A určite by sa na to dal použiť aj ten trenažér, keďže nie je to len vzdelávacia, ale vedela by to byť určite aj výskumná pomocka, keďže v podstate všetky veci, ktoré sa v tom trenažeri nachádzajú, sú z reálneho rušťovodiča. Ďakujem.
Ďakujeme. Vidím ešte otázku na slajdu. Možno ste ju čiastočne doplnili, zodpovedali, ale možno, ak vás napadne k tomu ešte niečo. Taká všeobecná otázka prišla. Prečo nie je riadenie lokomotív ešte zautomatizované? Čiže či v tom možno vy viete niečo? Tak jedná sa predovšetkým o to, že na to, aby mohlo byť riadenie lokomotív zautomatizované, by museli byť vylúčené všetky faktory, ktoré môžu vlastne pochybiť. Či už je tá štruktúra, či už teda spomínané železničné tie cesty, ktoré by som povedal, že v tom prípade sú asi najväčším problémom, ale celkovo proste nešlo by len o to, aby ten rušenie sám vyšiel, muselo by vlastne samostatne fungovať aj riadenie celej dopravy. Čiže to by sa jednalo vlastne o celoplošný projekt, ktorý by musel každé jedno odvetvie pripraviť na tú automatizáciu. Ale funguje to už na v niektorých krajinách sveta, ako napríklad spomenul Slavov Budapešti v metre. Takže dá sa to a pomaly sa to určite premietne aj na veľkú železnicu, ale je to vlastne postup času. Samozrejme, je to proste o tej technike a o tom, ako sa bude vyvíjať, lebo predsa len v Budapešti je to uzavretý priestor po metro a tie súpravy vlastne tam jazdia po vlastným mačov, nie je tam toľko kontaktu, či už práve, ako spomínal kolega, s priecestiami, alebo s tým ľudským faktorom, ľuďmi, samozrejme, nedá sa to úplne porovnávať. Hey, áno, lebo ľudský faktor je najťažšie technicky zabrániť alebo zabrániť. Jasné, rozumiem. Určite je to špecifické vždy na konkrétne miesto alebo konkrétnu dopravnú situáciu. Ďakujeme pekne za otázku. Myslím, že to bude pre vás zatiaľ všetko, takže kľudne robte si obednú prestávku ešte. Ďakujeme a v rámci tohto bloku posledný projekt od Jakuba Nadia a Adama Pednáža. Počujeme sa, pani? Ja počujem. A počujete aj mňa? Počuť yes. Fajn, áno. Dobre, a už by sme sa mohli aj vidieť. Môžem púšťať sa? Púšťaj. No, super, už sa vidíme. Áno. Jasné, tak ahojte. Vítejte pri našom prezentácii projektu Pikobalom. Dnes som tu ja, Adam Bednář a Jakub Naď. Ja sa venujem marketingu a manažmentu týmu a Jakub sa venuje rozvoju technológií a výskumu. Ahojte. Čo myslíte? Čo je na tomto obrázku, Jakub? No, na tomto obrázku sa... Prečte. Feedback je to... No, na tomto obrázku sa dá vidieť štandardizovaná stratosférická sonda a vlastne... Každý deň sa vypustí 1800 takýchto balónov so sondami a každý z nás využíva meteorologické predpovede, ktoré vznikajú práve vďaka dátam z týchto balónov. Ale teda majú rôzne nevýhody a medzi ne patria hlavne ich vysoká nákladovosť a pomerne krátka dĺžka letu, čo samo o sebe neznie ako problém, ale je to teda neporovnateľné k pikobalónu. A čo je to teda ten pikobalón? No, pikobalón... No, čo je to za ten pikobalón? No, pikobalón je v samej podstate sonda. Čiže takto niek vyzerá, sonda spolu s balónom. A teda, keď povieme si niečo bližšie, čiže pikobalóny sú ultraľahké, aktuálne naše sondy majú iba 1 gram. Sú veľmi lacné, jeden na štart stojí menej ako 50 eur, majú nezávislo obnoviteľné napájanie, solárne panely, sú veľmi odolné, dokážu letieť týždne až mesiace a dokážu merať rôzne vedecké dáta a následne ich odosielať na dlhé vzdialenosti. Tak si môžete pozrieť videá niektorých našich štartov. Hej, čiže vypúšťali sme v rôznych miestach v Európe, v Bratislave, v Brne, potom v Poľsku, v Toruni, v Nemecku a teda naše lety boli pomerne dlhé, často niektoré lety skončili na Cypre, v Rusku, Bielorusku alebo Iráne a zo všetkých týchto letov máme teda nejaké dáta spracované. Ako teda vyzerá naša sonda? No, čiže vlastne takto nejak vyzerá naša sonda. Na obrázku vľavo vidíte hlavnú časť sondy, čo je ten biely čip a vlastne v tomto jednogramovom čipe sú obsiahnuté všetky dôležité komponenty, ako procesor,
komunikácia, všetky senzory, napájanie GPS-ko. To znamená, že toto je kľúčová časť pikobalónov a na to sa potom pripevnia solárne panely, ktoré sú v podstate zdroj energie a spolu to má nejakých 5 gramov. Teda využívame solárne napájanie a LoRaWAN. Hej, a teda tuto vidieť fotku celej sondy spolu so solárnymi panelmi a nárazníkom. Aké sú teda výsledky nášho projektu? Spoločne s Jakubom sa nám podarilo zostaviť 16 členný tým z troch krajín. Taktiež máme za sebou 9 úspešných štartov a nalietaných viac ako 12 000 kilometrov. 13 dlhodobých partnerov a teda podarilo sa nám znížiť hmotnosť tela sondy z 15 gramov len na 1 gram. Aký je podľa teba náš plán pre budúcnosť? No, ešte. To sme to preskočili. No, tak tu si môžete pozrieť trasy našich letov. Hej, čiže ako som už hovoril predtým, štartoval sa väčšinou v Strednej Európe a končilo sa niekde na hranici Európy a Ázie. Tu si môžete pozrieť náš tým. Na ľavej strane vidíte slovenskú časť týmu a na pravej Nemecku. V podstate sú tam všetci, ktorí momentálne pracujú na projekte. Áno, no a teda, čo plánujeme robiť, keď už máme všetkých týchto ľudí v týme? Plánujeme teda spraviť viacero pokrokov v našej technológii. Jedno z vecí, ktoré ideme robiť, je finalizácia závesnej verzie sondy, čo je teda sonda závesená pod balónom a jej ochrana voči rôznym poveternostným podmienkam. Ideme pracovať na vlastných balónoch pokrytých superhydrofobnou vrstvou, na inovatívnom vypušťacom mechanizme. Už sme začali pracovať na technológii hromadnej komunikácie, čo je vlastne, že viaceré balóny sondy komunikujú medzi sebou a tým pádom vieme mať dáta z odlahlej oblasti, ako sú oceány v reálnom čase. A takisto sa bude pracovať na nových automatických vypušťacích staniciach. Koho teda hľadáme? Hľadáme motivovaných stredoškolákov, ktorí sa zaujímajú o elektroniku, programovanie, materiálové inžinierstvo alebo meteorológiu. Taktiež sme stále otvorení konzultantom, ktorý môže byť prakticky ktokoľvek, kto sa vyzná do danej problematiky a dokáže nám pomôcť riešením našich problémov. Ale neustále hľadáme aj partnerov a sponzorov, ktorí sú pre nás veľmi dôležitým zdrojom mediálnej populácie a popularizácie a teda finančnými prostriedkami. Ako teda rozvíjame tým, Jakub? No, rôznymi spôsobmi robia sa stretnutia, alebo teda zatiaľ online stretnutia a keď to bude možné, tak aj fyzické stretnutia, konzultácie s odborníkmi z oblasti. Ďalej máme viacero elektronických laboratórií medzi krajinami, kde sa pracuje na tomto projekte. Robia sa workshopy a networkingové stretnutia. Tak, ďakujeme za podporu našim partnerom. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o projekte, môžete nás navštíviť na našom webe. Áno, a teda teraz toto nechaj a dávame priestor na otázky. Ďakujeme pekne za prezentáciu. Už tu máme aj nejaké otázky. Vaco, pozdravujeme Vaca. Vaca sa pýta. Vaca. Akým spôsobom ste dokázali radikálne zredukovať hmotnosť? Akým spôsobom? No, komponenty sú skoro rovnaké, ale teda použili sa menšie komponenty, lepšia technológia. Namiesto lepšia technológia placementu týchto súčiastok a ďalej lepšie, efektívnejší routing a tak ďalej. Akože je to čisto o tej práci tých elektrických inžinierov, teda tieto sondy som robil ešte ja, ale dá sa to ešte ďalej zredukovať. A chceme teda pracovať aj na sondách, ktoré boli čisto že balón a na ňom flexibilná sonda, niečo ako nálepka. Jakub, máme hneď ďalšiu otázku. Akým najväčším technologickým výzvam momentálne čelíme? Áno, no. Najväčšie technologické výzvy. Určite, tak pracuje sa na rôznych líniách, teda máme programátorov, elektrických inžinierov aj materiálových inžinierov. Teda začíname vyvíjať vlastné balóny, tam je veľa, veľa rôznych, keďže doteraz sme používali štandardizované fóliové balóny. A tam je veľa vízie, čiže testovanie rôznych materiálov, výrobných technológií a tak ďalej. Pri elektrickom inžinierstve sa práve hľadajú nové, presnejšie typy senzorov na meranie koncentrácií plynov alebo žiarenia.
a programátori vyvíjajú nové spôsoby spracovávania dát, zobrazovania dát a ďalších. Super. Prišla nám ďalšia otázka. Či sme neboli s týmto projektom aj na minuloročnom Amaviti? Áno, boli sme s inou sondou a teda nie tak pokročilo technológiou a vôbec nie s takým rozvitým tímom. Bol tam Jakub sám ako osoba, ale teraz sa nám podarilo celý projekt vlastne spraviť medzinárodným. Super. Ďalšia otázka, Jakub, táto je pre teba. Je presnosť meraní vašich prístrojov dostatočná na takéto merania? Aká je bežná presnosť takýchto prístrojov v klasických meteorologických balónoch? Jasné. Tak to je, ide o to, že nejde o, nemáme teraz konkrétny produkt na konkrétnu aplikáciu, ktorý by sme teraz použili, ale je to platforma univerzálna, ktorá sa dá využiť na viaceré veci. A teda nie sme viazaní ani na špecifické senzory, ale teda tým, že sú už noví ľudia, ktorí sa venujú senzorom, tak na tom sa začalo pracovať iba nedávno. A teda máme už špecificky vybrané senzory v rôznych cenových kategóriách na rôzne typy meraní. A plánujeme to spraviť aj nejakým štýlom modulárne, čiže teoretický zákazník, alebo aj my ako iba vedecký tím by sme si vedeli vybrať, čo konkrétne daná sonda má merať a podľa toho by sa to zložilo. Čo sa týka presnosti, tak ak by som mal hovoriť o nejakých absolútnych hodnotách, tak napríklad základné veci ako teplota, vlhkosť, tlak, tak teplota sa meria pomerne jednoducho, tam sa vieme dostať možno na štvrť stupňa, ale sú tam teda určite veľa krokov, ktoré môžeme spraviť, aby to bolo čo najviac autentické a nevplyvalo na to slnečné žiarenie. Potom tlak sa meria tiež s pomerne vysokou presnosťou už teraz. Napríklad s vlhkosťou je veľmi veľký problém, ale teda poznám osobne ľudí, ktorí mali aj vysokoškolské práce o výrobe vlhkomerov a teda určite aj tam sa budeme vedieť nejak posunúť. Super. Ďalšia otázka sa týka výšky, do ktorej vypúšťame balóny. Nemyslíte si, že vypúšťanie balónov do výšky iba 10 km, klasické balóny lietajú do výšky 40 km, je zbytočné, keďže v takýchto výškach bežne lietajú lietadla? Hej, no určite ide o iné typy meraní. A teda nedá sa povedať, že by je to kompletne schopné nahradiť, ale teda tieto merania sú určite zaujímavé, lebo za prvé lietadla merajú iba určitú škálu vecí, my sa vieme sústrediť aj na tie plyny, na žiarenia a tak ďalej. Zároveň je to unášané tým vetrom, čiže čo má tiež v určitom zmysle výhodu oproti lietadlám, ktoré si držia svoj smer. Ale teda asi najväčšia výhoda môže byť pri meraniach samotných je, že treba na to málo toho plynu. Tie sondy sú pomerne kompaktné, čiže by sa teoreticky dali umiestniť nejaké autonómne stanice do veľmi odlahlých miest a tam by tieto balóny štartovali. Nemusel by tam byť nejaký vedecký tím, ktorý by to riešil. Lebo teda lietadla lietajú iba nad pomerne malou časťou povrchu mimo suše alebo mimo zaludnených oblastí. Ale teda aj merania z týchto oblastí sú zaujímavé. A lietadla lietajú iba na týchto dopredu vytýčených trasách. Jasné. Dobre. Spolupracujeme aj s top univerzitami vo svete. Tak prišlo nám, alebo teda sme v kontakte určite s rôznymi konzultantmi z týchto top univerzit. Nespolupracujeme presne s tými inštitúciami, ale teda za ich zamestnancami alebo študentmi. Áno, ale ako už v minulosti jeden štát bol sponzorovaný MUNI z Brna a Mendelovou univerzitou. Takisto sme v kontakte s Edgerton Center MIT, ktorý nám, vďaka ktorým budeme mať pravdepodobne čoskoro nejakých nových študentov v týme. Teda náš najväčší partner aktuálne je SFN z Nemecka, čo nie je priamo univerzita, ale je to v podstate študentský výskumný inštitút, ktorý je v kontakte s najväčšími univerzitami všade. Aha, chceli by sme upozorniť na web, že neexistuje. A to si myslím, že nie je úplne pravda.
Ja som skúšal webovú adresu a mne funguje, takže možno si len skúšam skontrolovať, či sú tam správne zadané možno znaky dvakrát. Kde to je na... Sú tam dve L-ka a dve E-očka. Tam by mohla byť... Hej, anglický spelling. Áno. Dobre. Aké rôzne sondy má Picobalón a na aké meranie sa špecializuje? Hej, no aktuálne meranie, ktoré robíme, sú teda, ako som už spomenul, teplota, vlhkosť, tlak, UV žiarenie, UVA, UVB spektrum a z GPS-ka, tým, že balón je unášaný vetrom, vieme určiť rýchlosť a smer vetra v danej oblasti. Ale plánuje sa pracovať aj na meraniach na rôznych plynov, aj keď teda to nie je najvyššia priorita aktuálne, ale plánuje sa pracovať aj na meraniach rôznych plynov pomocou PIR či diel a takisto aj meraniach žiarení, keďže máme kontakty na ľudí, ktorí sa venujú aj spektroskopii. Yes. Čo robíme so spadnutými sondami, aby sme predišli zbytočnému odpadu a pridali možnosť opätovnej použiteľnosti? Áno, no. Takže prvá vec je, že aj všetky tie balóny, ktoré sa vypúšťajú štandardne, sa nepoužijú spätne. Tam je čisto výhoda v tom, že toto letí dlhšie, čiže sa to musí vypúšťať teoreticky menej často. A zároveň to menej materiálu spotrebováva. Čiže už to samotné je výhoda, ale postupne sa začína implementovať systém nejakého získavania spätne týchto sond. Čiže každá sonda je identifikovaná QR kódom, ktorý keď niekto naskenuje, tak sa dostane na v podstate záchrannú stránku, ktorá je preložená do 9 jazykov najväčších na svete. A teda pomocou tohto vie človek odovzdať údaje, kde sa táto sonda našla a vieme zabezpečiť jej transport naspäť. Určite teraz v tomto štádiu projektu je to skôr niečo, čo by nás zaujímalo, aby sme skúmali stav tej elektroniky a aj mechaniky po tom lete. A nie je úplne ekonomicky výhodné to potom vypúšťať naspäť. Ale určite, ak by to bolo niečo rozbehnuté na väčšej škále, aj tá logistika by bola lepšie vyriešená, tak určite by sa to dalo nejak zabezpečiť. Nejaké rekalibrovanie senzorov a vypúštenie spätné. Dobre, mali sme tu ešte trochu problémy s webom a spellingom, ale myslím, že už je to vyriešené. Hej. Vidím to ďalšie. Čiže čisto niekto mal zlú URL-ku, hej? Timon, nech sa páči. Prosím? Timon, nech sa páči. Timon sa hlási, má otázku. Že ja som sa chcel spýtať, že akú má životnosť, že akú životnosť má tá sonda? Akú životnosť má sonda? Že tak príde. No. Počujem. Že aj keby, že napríklad tá sonda, že napríklad ten balón sa nejak poškodí a napríklad padne, niekam proste na zem padne, že či by bola ešte stále funkčná, či by bola ešte stále funkčná. Tak ona, ak by padla z 10 kilometrov, tak asi moc nie. Ale ak myslíš to, ako dlho dokáže letieť a zbierať dáta, tak odhadujeme niekoľko mesiacov až pol roka. Ja si myslel, že by sa napríklad otrhla, ale že napríklad, že by napríklad by ten balón prepúšťal. Ale hej, klesol, až by normálne na zem dopadol. No toto je oveľa pravdepodobnejší scenár. Toto treba lepšie vymysliť. Akože sa lanko iba utrhne. Ale teda tým, že budeme spracovať s novými materiálmi balónov, s novými materiálmi pre lanka, keďže doteraz sme používali v podstate nylonové lanko, ale ide sa experimentovať aj s, teda už máme tieto lanka, ideme testovať ich vlastnosti s lankami z uhlíkových vlákien, z nejakých spevnenej bavlny, teda, ktoré vydržia najviac. Ale teda je pravdepodobné, že toto, keď bude optimalizované, tak väčšinou skončí sonda spolu s balónom na Zemi. Teda dve sondy sa nám zatiaľ našli a jedno z nich nám boli schopní poslať naspäť a bola v veľmi dobrom stave minimálne mechanicky, keď sa vrátila. Elektricky tam boli nejaké problémy a nechceli sme do toho moc zasahovať, ale tým, že ide sa vyvíjať aj nejaký lak, ktorý by vlastne chránil proti vlhkosti, tak by
nemal byť úplne problém ani pre fungovanie toho po nejakom páde. Tam ide skôr o to, že tie senzory by sa nemali používať spätne, ale veci možno ako tie solárne panely alebo procesor by sa teoreticky vedeli používať aj viackrát. Super. Ivan, máš ešte nejakú otázku? No, že, ale ešte by sa to bolo aj tak, že muselo by to byť na tom balóne, ale že napríklad, že by bol nejaký tubus, ktorý by ste napríklad vyniesli na niekde napríklad na lúku, tam by ste ho napríklad, by ste ho pripevnili, o niečo by ste ho tam pripevnili a potom by ste ho vlastne, potom by ste ho tam nehali napríklad 2 mesiace a vlastne počas tých 2 mesiacov by ste z toho tie dáta zbierali, že nemuselo by to byť nutne, nie na tom balóne, že by ste mali stále z jedného miesta informácie. Čiže taká meteorologická stanica? Áno. Jakub, máš k tomu nejaké... Vieš mi to nejak prerozprávať? No, a predstav si, že by sme spravili z týchto čipov meteorologickú stanicu. Mhm. Akože určite sa to dá spraviť, ale nie je to úplne zámer. Teda už som robil niekoľko meteorologických staníc a teda väčšinou sa začína s tým, že sa navrhuje meteorologická stanica, teraz sa navrhuje stratosférická sonda, čiže ten hardware je úplne odlišný. Akože určite by bolo fajn pre niekoho mať takúto malú meteostanicu, ale nie je to podľa mňa akože kľúčový parameter. Čiže keď už sa robí nejaká meteorologická stanica na Zem, tak si môže dovoliť byť väčšia, čo môže znamenať, že niektoré veci sú lacnejšie a dajú sa merať veci ako napríklad zrážky a podobne. Yes. Ďakujeme. A ešte sa hlási Dušan. Nech sa páči. Posledná otázka v tomto bloku. No, ja by som sa chcel spýtať, či nechce vlastne v budúcnosti, či nechcete riešiť nejakú spoluprácu či už s leteckými spoločnosťami, alebo keď chcete merať veci ako teplotu a tlak, tak z vlastnej skúsenosti viem, že viete osloviť aj lokálne aerokluby. Tým, že vlastne v dnešnej dobe Vetroň vie letieť momentálne, u nás máme výškový rekord niečo okolo 7 km, takže dáta by si vedel zbierať aj odtiaľ. Takže nesmerovali ste zatiaľ k niečomu takémuto? Neúplne. Nemáme moc kontakty v týchto oblastiach špecificky. Väčšinou poznáme skôr ľudí z aerospace a tak ďalej, ale určite to je jedna z možností, ale teda nemáme úplne teraz monitorovaciu sieť, že vieme priamo púšťať veci, poskytovať dáta. Rozvíja sa hlavne tá technológia, lebo teda nemáme ani financovanie na to, aby sme robili tak často tie vypúšťania a spracovávali všetky tie dáta. A nie je to nejaký náš business model aktuálne, ale určite je to jedno z potenciálnych využití. Lebo to máš taký, no, ako čo sa týka monitorovania tlaku a zmenu teploty, to máš v tých lietadlách, ako aj z vlastnej skúsenosti, čo lietam, tak vieš to získať dostatočne veľa dát, či už ako aj v tej akože vyššej sfére niekoľko kilometrov. Ja sa chcem spýtať, že akou formou príjmate tie dáta? Áno, tak alebo cez čo po prípade? Používame komunikačnú sieť LoRaWAN, a ktoré vám Jakub ešte povedať aj viac, ak by vás zaujímalo. Mm-hmm. No, LoRaWAN je komunitná rádiová sieť, ktorá ide na pásme 860 až 920 MHz. A je to strašne super vec. Samotná technológia LoRa vznikla 8 rokov dozadu a LoRaWAN provider, ktorého používame, má asi 5 rokov. Ale z tej doby sa z pár tisíc staníc už je aktuálne asi 13 tisíc rádiových staníc po celom svete. Môže to byť buď ľudia, čo to majú na balkóne, alebo to môžu byť veľké spoločnosti, ktoré to majú na veľkých televíznych vežiach. A teda je tam takáto veľká diverzita, ale že čo je dôležité je, že my vypustíme sondu s pár miligramovým vysielačom, ktorý naozaj žerie veľmi málo energie. A s ním tieto stanice to vedia príjmať na vzdialenosti stoviek kilometrov zadarmo a automaticky posielajú potom tieto data na naše servery, kde už vieme spracovávať.
Ďakujeme. Ešte som videl len otázku od Andreja. Nech sa páči. Ďakujem. Mal by som ešte jednu otázku k tomu napájaniu. Využitie tých solárnych panelov je ozaj super, ale čo sa týka zberu dát v noci, je to nejako riešené, alebo jednoducho v noci tá sonda nemá napájanie a kvázi neodosiela žiadne dáta? Dobre, čiže k tomuto pôvodne sme riešili skôr s batériami napájanie, ale teda za prvé je to menej eko, dá sa povedať, a za druhé batérie poskytujú oveľa menej energie aj oveľa menší, teda oveľa menší výber senzorov, oveľa menší nejaký čas, maximálny trvanie. Je to, pri solárnych paneloch je to z praktického hľadiska nelimitované. Táto doba vydrže. Čo sa týka noci, batérie, ktoré by sa nabíjali cez deň a fungovali v noci, vlastne už teraz máme na balóne batériu, ktorá zálohuje napájanie iba pre GPS-ko. To znamená, že GPS-ko sa vždy oveľa rýchlejšie chytí, čo už samo o sebe je veľmi, veľmi užitočné. Lenže ak by mal celá sonda bežať v noci, tak treba batériu, ktorá spĺňa veľmi veľa parametrov. Musí mať dostatočnú kapacitu v dostatočne malej hmotnosti. Tieto dve veci sa dajú získať, ale zároveň musí fungovať v extrémne nízkych teplotách. To sa tiež dá získať, ale musí byť nabíjateľná. A nabíjateľná aj v tých nízkych teplotách. To už je väčšinou problém, aspoň pre bežných zákazníkov s bežnými, z bežných obchodov, ale z bežných obchodov, no tak vieme získavať veci aj z továrni z Číny, ale priamo, ale tie možnosti sú stále limitované. Ale určite existujú technológie, batérie, ktoré využívajú nanotechnológie, ktoré sú schopné fungovať v nízkej teplote s dostatočným prúdovým výkonom, s dostatočnou kapacitou na dostatočne nízkej hmotnosti. A teda, ak sa všetko toto splní, tak je možné fungovať aj v noci. Dobre, ďakujem. Dobre, a ešte nám prišla jedna otázka, či nechceme skúsiť miesto lánka syntetické pavučie vlákno. Tomu by sme sa určite kľudne mohli ešte spojiť. Jasné, ako určite by mohlo byť veľmi zaujímavé mať aj na ten balón nejaký materiál, ktorý by bol do nejakej miery degradovateľný. Lebo teda to, čo teraz chceme používať, je v podstate 80 mikronový film, ktorý má 8 typov plastu v sebe. To sa asi moc nerozkladá, ale zase potom je problém, aby sa to nerozkladalo vo vzduchu. Lebo tam sú tiež rôzne tie vplyvy. Ale dá sa aj na niečom takomto určite pracovať. Ďakujeme veľmi pekne. Ale hlavne zohnať tieto veci je pre nás komplikovanejšie ako nejaké štandardné materiály.